Vždy ma fascinovala tajomná atmosféra. V malej lekárni, kam som ako dieťa s rodičmi chodieval. Tá typická lekárenská vôňa ma úplne opantala a vlastne to ma priviedlo k farmácii. Mám rád koktejly a lekárenstvo je pre mňa takým skvelým koktejlom. Ako základ je zdravotníctvo a farmaceutické vedy, potom štípka ekonómie, psychológie, niekedy trochu vynaliezavosti, invencie a nakoniec kopec empatie. A tento drink si upíjam už takmer 30 rokov. Som lekárnikom v tradičnej rodinnej lekárni. Rodinnej preto, že v nej pracuje moja manželka, moja dcéra aj moja neter, ale aj preto, že našich pacientov a ich rodiny dôverne poznáme. Poznáme ich príbehy, históriu a tak im vždy vieme pomôcť liekom, radou, povzbudením. Moja každodenná práca je pre mňa radosťou, ale aj záväzkom voči kolegom i pacientom zachovať lekárenstvo také, ako ho vnímam, aké chcem, aby bolo. Teda ako zdravotnícka profesia, kde profit je iba prostriedkom, nie cieľom na dosiahnutie. Táto myšlienka bola aj pri zrode Družstva lekární, Združenia nezávislých lekárnikov, ktoré som pred viac ako 20 rokmi spolu zakladal. Dnes spoločne pomáhame kolegom, nezávislým lekárnikom vydržať v tomto veľmi konkurenčnom prostredí a pacientom ukázať alternatívu, že keď už našli svojho lekára, mali by si nájsť aj svojho lekárnika.